trošku tak náskočil k tomuto zápasu. Vedeli sme, že to bude nesmierne ťažké, napriek tomu sme sa o to pokúsili, prvý set bol ešte vyrovnaný. Tak samozrejme, že sme vedeli, že Taliani sú silný super, boli favoriti tohoto zápasu. Myslím si, že tiež sú favoriti na to, že postupia z tohoto turnaja na olympiádu, takže my sme sa naozaj snažili, myslím, že sme bojovali dokonca, škoda, že sa to v tom druhom sete proste tak zastavilo a zasekli sme sa v jednom postavení, kde sme sa nemohli 10 lôb pohnúť. Škoda, no možno, že by to ináč vypadalo, keby ten prvý set sme my vyhrali, ale to je také myslenie, keby bolo niečo a nemá to význam, takže škoda, prvý set dobrý, myslím si, že z našej strany trošku neuhratá koncovka, alebo teda možno o jednu chybu alebo o jeden blok dali Taliani viacej a nevyšlo to v tom druhom sete, hovorím, sa to zaseklo v jednom postavení a už bolo strašne ťažké ich dotiahnuť. Čomu pripisuješ to, že sa to zaseklo v tom jednom postavení? Tam nás prečítali dobre, alebo... Tak určite Taliani nás mali dobre naštudovaných a hlavne im vychádzala hra blokom 1 na 1, takže my aj keď sme niečo dobre prečítali, tak bohužiaľ Taliani miestami so šťastím si to uhrali a bol vždycky z toho bod. My sme toľko šťastia nemali a naozaj 1 na 1 na bloku mali veľmi vysoké percento úspešnosti. Keď sa pozrieš tak globálne na ten turnaj, tak ja myslím, že sme na to, v akom sme boli zložení, že sme neboli úplne kompletní, aj keď ja sa nerad na takéto veci vyhováram. Myslím si, že sme zahrali celkom dobrý turnaj, snažili sme sa, bojovali sme v každom zápase. Samozrejme je taký šport, niekedy to vychádza, niekedy nie, ale či už sa darilo alebo nedarilo, tak sme sa snažili naozaj dať maximum z toho dňa, ktoré bolo od nás možné a myslím si, že to nebolo až také zlé. Starší hráči dostanú v Európskej lige už voľno, ako deklaroval tréner, takže asi sa to týka aj teba a čaká ťa trošku teraz oddych od volejbalu? Tak ja určite som bol už od začiatku dohodnutý s trénerom, že budem mať v Európskej lige voľno. Tiež potrebujem si trošku oddychnúť, pretože ten chrbát musí trošku odpočívať, aby som potom mohol v sezóne normálne ďalej hrať. Takže určite tam bude viacej zmien a myslím si, že tá Európska liga je dobrá pre mladých hráčov, aby získavali medzinárodné skúsenosti a aby sa trošku obohrali, aby tam nebola potom nejaká veľká priepasť medzi tými staršími hráčmi a mladými, aby sa to zase nezačalo úplne odnova, ako sme začínali.